Extrémy počasia 14. až 16. októbra. Španielsko. Andalúziu zasiahli silné lejaky a spôsobili záplavy. Mesto Tamarite de Litera zaznamenalo značné škody po silnej búrke. Francúzsko. Výdatné dažde v departemente Alpes Maritimes. Bosna a Hercegovina sa stále spamätáva z nedávnych záplav a zosuvov pôdy. Turecko. V provincii Malatya došlo k zemetraseniu s magnitúdou 5,9 stupňa. Boli hlásené škody, ale straty na životoch zatiaľ nie sú potvrdené. Vodná smršť v Čiernom mori, neďaleko mesta Alapli. V Maroku pokračujú dažde, ktoré spôsobujú záplavy v rôznych častiach krajiny. Alžírsko. Obce Sidi Bel Abbes a Said zažili silný vietor a piesočné búrky. Mali. Viaceré oblasti hlavného mesta Bamako zaplavila rozvodnená rieka Niger. Omán. Silné dažde spôsobené tropickými búrkami zaplavili mnohé časti krajiny. Afganistan. V horskej sústave Hindúkuš došlo k zemetraseniu o sile 5,9 stupňa. India. Silné dažde v dôsledku severovýchodného monzúnu zaplavili ulice Bangalúru. Srí Lanka. Prudké lejaky spôsobili v mnohých častiach krajiny záplavy. Malajzia. Silné zrážky spôsobili bleskové povodne v Kuala Lumpur a okolí. Singapur. Rekordne silné zrážky spôsobili záplavy v oblastiach Bukit Timah, Bukit Purmei a Tampines. Indonézia. Oblasť južného Acehu zasiahol silný dážď, ktorý zaplavil niekoľko oblastí. Austrália. Vo Viktórii spôsobila supercela záplavy, zosuvy pôdy, silný vietor, zľadovatené cesty a priniesla obrovské chrúpy. Argentína. V provincii La Pampa sa vyskytli silné búrky s krúpami a nárazovým vetrom. V obci Puelén bolo hlásené tornádo. Silný dážď a krupobytie s nárazovým vetrom v La Consulta, San Carlos. Brazília. Búrka v obci Itaipulandia spôsobila vážne škody. Mexiko. V Monterey a okolí sa vyskytli záplavy. USA. V mnohých lyžiarskych strediskách Vermontu napadol sneh. Nárast prírodných katastrof už teraz berie životy a spôsobuje problémy miliónom ľudí. Za chvíľu sa bude týkať úplne všetkých. Zdieľaj informácie o klimatickej kríze a podpor vznik jednotného vedeckého centra na jej riešenie.